Dobrý deň, moje meno je Michal Langone. Som ambasadorom Pizza Marketu a zakladateľom Langone Pizza Artu v Banskej Bystrici. Dneska vás budem sprevádzať neapolskou pizzou a jej tradičným priamym cestom. K jej uskutočneniu budeme potrebovať 3 kg múky, 22 g čerstvého drožďa, 30 g soli, 2 deci extra virgin panenského oleja a 1400 g vody. Po predstavení našich surovín môžeme začať k postupu miesenia. Prvým krokom bude rozpustenie čerstvého drožďa vo vlažnej vode. Tento krok robíme ako prvý z dôvodu toho, že musíme nechať aktivovať čerstvé drožďa aspoň 10 minút vo vlažnej vode, aby jeho účinnosť bola okamžitá. Po rozpustení drožďa vo vlažnej vode môžeme pridať múku do miesiča. Miesičku spustíme s čistou múkou z dôvodu, aby sa múka prezdušnila. V tomto prípade si môžeme zvoliť rýchlosť špirály. My na začiatok zvolíme 180 točení za minútu. Približne po minúte, ako nám špirálový stroj beží a zavzdušňuje múku, môžeme pridať prvú časť vody. Prvá časť vody by sa mala približovať 60% váhy múky. To z toho dôvodu, aby sa nám nevytvorili hrčky a nezaťažili náš domáci stroj. Po pridaní 60% základnej a začiatočnej vody počkáme s pridaním ďalšej vody, pokiaľ sa už nevytvorí nejaká spojená masa. Po približne 12 minútach sme sa dostali do tzv. Bodu tekvice. Bod tekvice znamená, že náš špirálový mixer mechanickou silou dokázal spojiť múku s vodou a vytvoril štruktúru, ktorá bude zadržiavať oxid uhličitý, vďaka ktorému sa naše pizze krásne nafúknú a budú mať aj panterovaný vzor. Presne v tomto bode si môžeme dovoliť prihodiť našu sol do cesta. Sol sa pridáva do cesta posledné 3 minúty pred ukončením miesenia, aby naša sol nebojovala s kvasnicami, ktoré sme už vopred aktivovali v našej vlažnej vode. Upozorňujem na to, že s pridaním soli pridávame do cesta aj poslednú vodu, ktorá rozpusteniu soli pomôže. Pri dokončení nášho cesta si môžeme pomôcť prvou časťou extra virgin panenského oleja, ktorá nám pomôže odlepiť cesto od vázy miesičky. Nezabudneme si samozrejme už predtým jemne naolejovať a roztrieme po celej časti, kde bude položené cesto. Ako vidíte, cesto je vláčne, ale pritom silné. Keď je cesto dobre vymiesené, ako si môžeme povšimnúť, vaňa ostáva čistá. Po vybratí cesta sa snažíme z neho vypracovať klasický okrúhly bochník. A to metódou prekladania. Cesto prekladáme cez seba, aby sme mu dodávali silu. Prekladáme cez seba a zo spodu priťahujeme konce k sebe. Ako môžete vidieť, cesto začne byť hladké. Toto cesto znova polejeme druhou časťou olivového oleja a potrebujeme, aby nám nevyschlo. Teraz ho budeme musieť nechať 15 minút oddychnúť. Budete si môcť povšimnúť, že po 15 minútach cesto bude zase oslabené a rozťahne sa po celej dĺžke stola. Ale my ho takto budeme spracúvať minimálne 3 razy, aby sme mu dodali silu. Po týchto 3 krokoch ho môžeme gúľkať. Tak, náš čas už uplynul. Ideme k tretiemu kolu prekladania cesta. Ako môžete vidieť, cesto už sa rozlialo, ale znova stuhlo. Vy si to všimnete pri vašich domácich pokusoch, že to cesto po tom oddychu, začatí procesu kysnutia, bude tuhšie. Po týchto 3 kolách budeme cítiť hmatateľne, že naše cesto bude tuhšie a ľahšie spracovateľne. V tomto prípade my ho dáme do prepravky na cesto, ktorá tým, že má vrchnák, nebude zabraňovať ani rastu, ani oxidácii cesta cez vzduch. Pri vašich domácich prípadoch môžete použiť jemne naolejovaný plech a naťahnuť na vrch fóliu. Poďme si ukázať, ako sa guľká cesto. V tomto kroku si pomôžeme rezačom cesta a klasickou váhou. Klasická neapolská pizza musí mať parametre jej hmoty medzi 260 maximálne 320 gramov. V našom prípade budeme robiť 280 gramové guličky. Pri delení cesta odporúčam rezačkou na cesto vytvoriť si dlhší pásik, ktorý bude mať rovnaký priemer od začiatku až po koniec. To nám umožní robiť guličky na jeden jediný ťah.
Na zguľkanie cesta vám teraz predstavím techniku, ktorá sa používa na guľkanie vyšších hydratácií cesta. To znamená, že vás naučíme teraz techniku, ktorú môžete používať, keď sa budete chcieť snažiť posunúť váš level ešte ďalej. Samozrejme, k tomu budeme potrebovať nejaké skúsenosti, skôr ako sa môžeme odvážiť, tlačiť naše cesto do vysokých hydratácií. Vysoké hydratácie sú od 65% vyššie. V každom prípade môžeme už zaužívať túto metódu guľkania už pri tejto hydratácii, ale bude vám pomáhať samozrejme aj pri vyšších hydratáciách. Technika je jednoduchá. Jedná sa v podstate len o to, aby ste ľahkosťou spájali vrchný koniec guličky so spodným koncom guličky cez spodok hmoty. Takto si pritáhneme, otočíme o 90 stupňov a vidíme, ako sa nám pod rukami vytvára guľka. Veľmi dôležité pri tomto procese je, aby spodok guľky ostal vždy na spodku a neobracal sa na vrch. Ešte raz pre ukážku, už v klasicky zrýchlenej metóde. Samozrejme, pokiaľ sa chcete stať veľkými pizzermi, musíte sa naučiť zaoblovať hmotu obidvoma rukami naraz. Logicky vám to ušetrí polovicu času. Aj keď to vyzerá nepodstatne, je podľa môjho názoru dôležité, aby ste guličku hodili. Tesne po poslednom úkone guľkania odporúčam rýchlo hodiť guličku do bedničky. To pomôže k tomu, aby sa nám nestihla otvoriť zo spodku. Takže s energiou do toho. Naše guličky sa snažíme pokladať do prepravky rovnomerne, aby každá mala vlastný životný priestor na jej kysnutie. Teraz samozrejme, aby ste vedeli, že vám nevravíme vľudy, spravíme aj vašu domácu metódu. Nalejeme trocha oleja, ktorý rozprestrieme po celý spodok, rovnomerne samozrejme. A zase sa budeme snažiť naše guľky vkladať prirodzene rovnomerne, aby, opakujem, každá mala rovnaký životný priestor. Rozprávam sa o životnom priestore, pretože tieto cesta už sú v podstate živé organizmy. Po uložení nášho milovaného cesta do našich prepravok, poprípade domácom pekáči, ho pôjdeme uložiť na minimálne 12 hodín alebo do strojnásobenia jeho hmoty, teda trojnásobného zväčšenia, do chladu. V tomto prípade budeme využívať proces chladu, ktorý nám umožní nie len proces kysnutia cesta, ale popri tom ruka v ruke proces zrenia, ktorý je veľmi dôležitý k tomu, aby naša pizza bola ľahká a ľahko straviteľná. Allora, sme tu dneska zas, cesto si odýchlo. Ako si môžeme povšimnúť, tak už strojnásobilo svoju hmotu, tým pádom je pripravené na použitie. V tomto prípade ho budeme piecť v domácej elektrické pizza peci F1, ale budeme vás potom sprevádzať aj vonka pri drevenej pizza peci. Pripravili sme si pre vás už niekoľko základných surovín na vytvorenie správnej napolskej pice. V tomto prípade detálne budeme riešiť hlavne našu najväčšiu klasiku, margeritu. Môžeme začať postup. Odokrieme si naše pizza cesto. Ako môžete vidieť, v prepravke lepšie, ale aj na domácom pekáči si môžeme všimnúť, že to funguje na rovnakej báze. Na rozťahovanie si pomôžeme našou flexibilnou špachtlou. V tomto prípade budeme mať na rozťahovanie semolu, ale doma môžete použiť kľudne krupicovú múku. Poprašíme si guličku po krajoch. Snažíme sa ju oddeliť od strán a od druhých guličiek samých. To nám veľmi pomôže. Snažíme sa dostať špachtlou pod polovicu hmoty, podložíme rukou a doložíme. V tomto prípade si hmotu prevrátime a zase späť spodkom na spodku. Pre úspešný efekt neapolskej pice si musíme našu hmotu posypať na vrchu, aby sa nám nelepila na ruky. Budeme sa snažiť ju rozťahovať zo stredu smerom do krajov, ale použitím druhých článkov, nie špičkou prsta. Približne takýmto spôsobom. Tento pohyb sa snažíme robiť dovtedy, kým nevytvoríme miesto, kde sa nám zmestia dlane. Kružovým pohybom a rozťahovaním
snažíme sa stále vždy, hlavne cez kraj, zväčšujeme náš disk. Pri priemere takých 28 cm alebo podľa ľubovoľnej chuti sa snažíme ten disk si dať na ruku a jednoducho takto troška potočiť. Tento pohyb slúži k tomu, aby sa nám múka oddelila od hmoty. A tým pádom vyhneme sa nejakým nepríjemnostiam zorenej múky a pachuťam v peci. Po rozťahnutí disku môžeme začať toppingovať našu margeritu. V tomto prípade máme presný dávkovač. Zvyčajne na pizzu by malo ísť 90 g pomodora. Na to máme túto kalibrovanú naberačku. Ako prvé aplikujeme na pizzu pomodoro. Veľmi dôležité, bazálka. Bazálka sa dáva už do zapečenia, pretože tým, že sa bude smažiť na povrchu tej pice spolu s extrapanenským olivovým olejom, uvoľní úplne maximum jej chuti. Takže ju aplikujeme ako prvú. Nanesieme trocha parmigiana, v tomto prípade aj so štipkou pecorina. Je to taký trik, mne to chutí viacej. Mozzarellu začíname pokladať vždy po boku. Vždy každý topping, ktorý budeme dávať na pizzu, začneme dávať na boku. Pretože sa snažíme dávať čo najmenej záťaže do stredu pice. Čo je zvyčajne veľká chyba klasických pizzerov. Odmeráme si pištolou laserovou teplotu v peci, či už dosiahla naše parametre. Našu margeritu si teraz nabereme na pizzerskú lopatu. Je to to najjednoduchšie riešenie. Poprípade si doma môžete pomôcť nejakou veľmi úzkou a tenkou doskou. Ale verím tomu, že to bude na prvýkrát dosť obťažné. Pizzu si môžeme nabrať na lopatu dvoma spôsobmi. Klasickým neapolským, že si nadvihneme jeden koniec, podržíme a potom porozťahujeme. Alebo jedným klasickým ťahom. A tým je, že pravou rukou chytíme koniec naberacie palice, ľavou rukou jemne pritlačame smerom dole a vyberieme si približne 40 až 35 stupňový uhol. Dozadu a späť. Aj v tomto prípade si pizzu zase napravíme do nejakého tvaru, ktorý si prajeme. Vieme z toho spraviť rýbku, srdiečko, ale to už je na iné video. Ideme do pece. Palicu vložíme a pôjdeme jemne dopredu a poťahneme hneď dozadu. Týmto spôsobom si zaručíme, že náš disk ostane rovnakej formy. Približne po minúte a pol naša pizza vyzerá takto. No dobre, dovolujem si povedať, že teraz už sme v našom živli a tým pádom sme pri drevenej pizza peci. Nebudem vám klamať, že drevená pizza pec dodá tej pici inú chuť a vyšší crunch, aspoň z môjho pohľadu. Dôležité pri drevenej pizza peci je dokázať si laserovým teplomerom odmerať vlastne teplotu etážového kameňa. V tomto prípade sa hýbeme okolo 450 stupňoch. Naše cesto zase vyzerá stále skvelo, strojnásobilo svoju hmotu a ako predtým postupne si posypeme po krajoch, troška po vrchu, odlepíme ho zo všetkých 4 strán od svojich susedných guličiek, podložíme, vyťahneme, obratíme na ruku. V tomto prípade si pizzu položíme do nádoby. Veľmi dôležité, dakedy podľa ľudí ani nie, je vždy zakrývať zase tú pizza cesto medzi použitím jednej guličky a druhej. V tomto prípade pristupujeme rovnako ako predtým, s tým rozdielom, že už nemáme hranice ohľadom stropu domáceho, takže sa môžeme s tou pizzou troška aj pohrať. Rozťahneme ju klasickou metódou facky a vyhodením do vzduchu. A naše cesto je rozťahnuté. Vždy si vyčistíme spodok, aby sme nemuseli dávať múku do pece. Pridáme mozzarellu a budeme teraz robiť pikantnú taliansku salámu s gréckymi olivami. Salámu sa snažíme vždy položiť tam, kde už není položená mozzarella. Tým pádom tá pizza bude vyzerať v základnom pojme bohatšia, ale spravíme s tým dôležitejšiu vec. A tou vecou je, že necháme priestor na to, aby sa z tej pice a z toho nášho disku voda dokázala vypariť. To nám pomôže zvýšiť shelf life nášho produktu. Olivy taktiež pokladáme tam, kde ešte nič nie je umiestnené. Tá pizza není zaliatá surovinami,
po celej ploche. Ostávajú tu nejaké voľné častice, z ktorú teda tá voda bude unikať. Rozťahujeme ju vždy prikladaním prstov nie po krajoch, ale pod kraje z vnútornej strany a vždy protiľahlo jeden koncec od druhého. Toto nám pomôže k tomu, aby sme nepoťahli celú hmotu pice, hej? Takže vždy protiľahlo. Vždy dôležité vyčistiť si kameň pizza peci. Ideme na to. Tak, a pri takejto nádhernej pice sa s vami lúčime a budeme vás čakať v predajni Pizza Market v Ivánke pri Dunaji alebo priamo na prevádzke Langone Pizza Art v Banskej Bystrici. Vidíme sa.